máš za sebou pár rokami ho s prvým týmom, aké sú tvoje pocity z toho? Úplne super. Možno niečo ako, že použijem do rozcvičky ako pri našich a tak. Je to aj taká trošku motivácia? Pozrieť sa takmer do kabíny prvého mužstva s tými chalami, na ktorých na ligu chodíš? No, super. Z tých chlapcov, ktorí sú tam, ktorý je taký tvoj najobľúbenejší? To asi kamarátov, táto Ševi. Hrávaš rovnakú pozíciu ako on? Hrával som stoper, ale teraz už stred záložník. S futbalom, aké máš ty sám osobne plány? Dostať sa niekam hlavne. Dostať sa do tej kabíny by bolo si veľké pre teba? Alebo ako by si to ty bral, keby si tam už bol súčasťou? No to by bolo ako... by som nechápal ani. Kedy si sa dozvedel o tomto, že pôjdeš a aký bol ten tvoj prvý pocit? V piatok som sa začal tešiť, strašne som sa začal tešiť, akože, že konečne si zastrenujem s veľkými a tak. Tie prihrávky boli trochu tvrdšie a rýchlejšie? No hej, o dosť. Najskôr som si ako musel si zvykať. Ale potom to bolo v pohode, nie? No hej, už to išlo potom. A spal si noc pred týmto tréningom, alebo... No to áno. Bez problémov. No hej. A trošku aj bola nervozita, že nevedel si, čo od toho čakať? No dosť. A keď si už išiel do príhraviek s Borisom Godalom a s Martinom Ševelom, tak už to bolo v pohode. Vnímal si to ešte, ten rozdiel? Alebo... Trošku, ako sme sa aj skamarátili a tak už to bolo lepšie. Dobre, super.